Zdravím všetkých fanúšikov inteligentných domov založených na technológii Z-Wave. Dnes sa spolu pozrieme na to, ako si v riadiacej jednotke Fibaro, a to aj Fibaro Home Center Lite, aj Fibaro Home Center 2, spustiť notifikácie pomocou SMS správ. Ako vieme, alebo ako ste si už určite všimli, notifikácie v aplikácii Fibaro, pokiaľ ide o samotné SMSky, na Slovensku nefungujú. Tieto notifikácie doposiaľ fungujú, fungujú len v Polsku a Fibaro ešte oficiálne nepovedalo, kedy tieto notifikácie spustí globálne, takže zatiaľ sme odkázaní na nejaké cestičky okolo alebo nejaké spôsoby, akými toto vyriešiť, avšak nie tými oficiálnymi. Dnes si ukážeme ako spustiť tieto SMS notifikácie pomocou šikovnej stránky alebo pomocou šikovného webu, ktorý sa volá Bulk SMS. Tento web umožňuje jednu jednoduchú vec a to je odosielanie prijatých e-mailov na SMS alebo na mobil. Je to celkom jednoduché. V podstate, čo potrebujeme urobiť je to, aby nám FIBARO odoslalo notifikáciu. Tuto notifikáciu nám odošle e-mailom, čo samozrejme FIBARO zvláda. Tuto notifikáciu nám príjme náš naš e-mail na stránke Bulk SMS. Chytí tento e-mail, prekonvertuje ho do sms a pošle nám ho, pošle nám ho na náš mobil. Keď sa pozrieme na, na ceny alebo pricing, a vidíme, že Bulk SMS podporuje Slovensko, podporuje mnoho krajín, myslím, že možno, že aj všetky. A samozrejme si potrebujeme o, dobiť kredit. Pri registrácii dostávame 5 kreditov zadarmo. A ako tu vidíme, tak o, do Orange, Swan, T-Mobile aj Telefonic Auto o, jedna sms stojí 2 kredity. To znamená, že 200 kreditov je v podstate 100 SMS. O, pri 100 SMS-kách, ktoré nás stojí 7,50 eur, čiže nás vychádza jedna sms na 7,5 centu, čo nie je až také hrozné. Povedzme si, že SMS brány alebo GSM moduly takisto niečo stoja a keď si, to, keď si to rozpočítame, tak toto je celkom zaujímavá cena. Dobre, poďme sa pozrieť na ten postup, aký, akým sa a kým sa v podstate registrujeme, čo potrebujeme urobiť na to, aby sme to mohli používať. Takže v prvom rade sa potrebujeme na tejto stránke bulksms.com zaregistrovať. Jednoducho stlačíme sign up today, vyplníme si meno, heslo a tak ďalej. Dôležité je naše telefónne číslo, ktoré už zadávame klasicky iba číslo, nakoľko 00421 už tu je. A vyberieme si krajinu Slovensko, zaškrtneme, že súhlasíme s podmienkami. Dáme zaregistrovať. Na tento mobilný telefón nám príde 4 alebo 5 miestný kódik, ktorý v podstate po registrácii nám táto stránka vyžiada. Takže zadáme tam ten kódik, tým pádom potvrdíme, potvrdíme registráciu. Po prihlásení sa do Bug SMS máme takú základnú obrazovku, kde niekoľko, niekoľko rôznych nastavení. Celkovo toto Bug SMS je veľmi dobré alebo šikovné riešenie, dajú sa tu robiť zaujímavé veci ako posiaľ hromadné SMS a tak ďalej. Nás však dneska bude zaujímať táto položka a to je e-mail to SMS. Takže rozklikneme si ju. Objaví sa nám ďalšia obrazovka, kde si môžeme, alebo kde si klikneme na túto prvú položku, čiže aby sme si mohli pridať e-mail adresu, stlačíme tu. Teraz sa nám otvorí okno s nejakými e-mail adresami. Toto je v podstate okno, ktoré hovorí, že len tieto e-mail adresy majú možnosť posielať e-maily posielať e do tohto bulk SMS a len tieto e-maily od tejto adresy budú prekonvertované a zaslané na náš mobil. Ako vidíme, toto je e-mail adresa home centra. Zadávame tu takú adresu, ktorú, od ktorej nám v podstate chodia notifikácie, ak si pošleme e-mailovú notifikáciu z Fibara. Aby sme si nejakým spôsobom ukázali, ako, ako ten ako e-mail ten e poskladať, je tak, že vojdeme si do nastavení FIBARA. Tu vidíme uh, sériové číslo nášho FIBARA. Toto samozrejme vidíme aj na, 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 ako keby na tele uh, samotného home centra. Takže v podstate máme hc2, pomlčka určité číslo, zavínač fibaro.com. Toto je náš e-mail, z ktorého, z ktorého nám v podstate chodia email, e-mailové notifikácie z Fibara, takže toto tu zadáme s vašim už vlastným teda číslom. A teraz je tu password. Password je v podstate predmet toho e-mailu, ktorý, ktorý príde od, z tejto e-mailovej adresy. Tak musí mať v predmete napísané, te, napísaný tento kód. Tu sa stáva taká zaujímavá vec. Fibaro v podstate pri tvorbe notifikácií, ukážeme si to, pri tvorbe notifikácií umožňuje zadať o, akože predmet tohto e-mailu alebo o, title. O, v podstate by sme mali zadať práve ten title tu. O, čo, by, čo by nás trošku obmedzovalo na to, že by sme vždycky museli mať nazvanú notifikáciu týmto jedným, týmto jedným uh, názvom alebo týmto jedným predmetom. Uh, prípadne by sme si mohli zadať 4 adresy so 4 rôznymi predmetami. Čo sa ale deje, ak nám FIBARO pošle e-mail? Ak FIBARO pošle e-mailovú notifikáciu, tá nám do e-mailu príde uh, s predmetom, uh, ktorý je message from a teraz uh, Teraz tu je napísané t ten predmet. Čiže napríklad v prípade, že mám Fibaro, že mám notifikáciu Fibaro, na e-mail mi príde napísané message from Fibaro. Ak mám poplach, príde mi message from poplach. Um, takže tým, tým, že tento bulk SMS tu umožňuje zadať iba 10 znakov, sa naša situácia jednoducho rieši a my tu jednoducho zadáme message fr. Message medzera fr, to je prvých 10 znakov predmetu, ktoré vlastne vždy prídu od, od Fibara. A tým pádom to Bulk SMS uh, rozpozná, že teda OK, uh, toto, toto heslo v predmete je a, a môžem túto SMS-ku preposielať. Dobre, uh, takže máme zadaný e-mail, máme zadaný message fr, Toto teda doslovne treba prepísať. Dáme to Update. Uh, keď sa nám to uloží, môžeme v podstate tento bulk SMS opustiť a vojdeme si do samotného Fibara. Teraz ideme urobiť jednu vec. Ideme si vytvoriť nového užívateľa, ktorému zadáme e-mail, ktorý, ktorý bude v podstate, keď tomu užívateľovi pošleme e-mail, notifikáciu, táto bude poslaná na e-mail do bulk SMS. Takže bude potom prekonvertovaná. OK, ukážeme si to. Takže OK, ja sa vrátim naspäť, aby sme ešte po poradí. Uh, dáme pridať užívateľa. Uh, v podstate otvorí sa nám nové, nové okienko, kde ako login uh, môžeme si zadať bulk SMS. Uh, to hlavne z dôvodu, aby sme teda vedeli, že sa jedná o užívateľa vytvoren, vytvoreného za, za za účelom posielania sms -iek. Takže bulk SMS, zadáme si akékoľvek heslo, ktoré potvrdíme. Toto nie je celkom dôležité, nakoľko toho užívateľa reálne nebudeme používať. A teraz si tu zadáme e-mail. E-mail, ktorý, ktorý, tu máme, je vlastne naša e-mailová adresa z bulk SMS. Ak by sme sa pozreli do, myslím, že do Help Centra, alebo alebo do podpory, ok. Ak by sme sa pozreli niekde, nie som si celkom istý kde, tak by sme prišli na to, že, že jednoducho, akým spôsobom sa skladá táto naša e-mailová adresa, avšak ten spôsob je veľmi jednoduchý. Zadáme si naše telefónne číslo, ktoré vlastne sme si zadali pri registrácii do bulk SMS. Začíname od 421 alebo od pred, predpony štátu. Takže vynecháme dve nuly alebo vynecháme plusko a začíname rovno 421 948 9, 4, 8 napríklad a tak ďalej do konca. Potom dáme zavináč a za zavináč dáme bulk sms.net. Tu si treba dať pozor, nakoľko na konci zadávame net a internetová adresa má .com, takže je to iné. Dobre, aby sme, si, aby sme sa nepomýlili. Pinkor môžeme nechať voľný, dokonca nemusíme zaškrtávať ani tieto, tieto možnosti. Dáme si tohoto užívateľa uložiť. Tým pádom máme prvú časť nastavení vo Fibare za sebou, takže máme vytvoreného užívateľa, na ktorého keď pošleme e-mail, tak ten e-mail smeruje na túto e-mailovú adresu, ktorá jednoducho ho prepošle alebo ktorá teda platí pre tento Bulg SMS. Ďalšou vecou, ktorú si potrebujeme urobiť, a ktorá už v podstate patrí k tomu bežnému používaniu týchto notifikácií, je práve vytvorenie určitých notifikácií. Takže vojdeme si do panelov, panel notifikácií, ja tu už mám nejaké notifikácie vytvorené, ale pre účely teda skúšky si dáme... Dáme notifikáciu BULK SMS a tento názov teda môže byť akýkoľvek samozrejme môžeme môžeme si to napríklad nazvať ho že nazvať ho že oheň. Teraz si vyplníme to samotné znenie tej SMS e-mailu a, a push notifikácie toto je to, čo nám príde do SMS-ky. V podstate my to budeme písať tu, ale musíme vyplniť všetky tri okienka, inak nás Fibaro nepustí. Takže máme notifikáciu oheň. Ja si dám, že pozor, vzniká požiar. Je dobre zadávať to tu bez diakritiky, nakoľko v SMS-ke to príde. V prípade, že by sme tam dali diakritiku, tak v SMS-ke to príde veľmi rozhádzané. Takže zadáme si to, ako ma znetá tá notifikácia do každého okienka. Dám to uložiť. Tým pádom mi tá notifikácia pribudla v podstate tu, medzi to mojho listu notifikácií. A máme hotové. Čo môžeme teraz urobiť, je použiť tieto notifikácie kdekoľvek v rámci tvorby našich scenérií. Môžem si jednoducho vybrať napríklad nejakú pôvodnú notifikáciu a povedzme pom, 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 alarm. Dáme si pokročilé nastavenia a môžem si kľudne vybrať, že a, ďalšiu ako keby položku tejto tejto scény, že mi to zašle notifikáciu oheň e-mailom na bulk sms. Keď to dám uložiť, tak jednoducho, keď mi prebehne táto scéna, tak na konci to pošle notifikáciu. My si to ukážeme ale na, na osobitnej scéne. No, takže dajme si vytvoriť scénu. Dajme si vytvoriť scénu, ktorú si... Vytvoríme v bloku. Práve preto, že tieto scény sa dajú vytvárať v bloku, môžeme ich používať, alebo môžeme tento systém používať aj pri riadiacej jednotke Home Center Light. Takže tu nie je využívané Lua programovanie, to znamená, že nie sme obmedzovaní. Dobre, scénu si môžeme založiť napríklad na tom, že keď sa nám otvoria dvere, čiže keď sú dvere bridged, tak potom, notifikácie, chceme poslať notifikáciu, ktorá je oheň, alebo ktorá má znenie to, čo sme si dali do ohňa. Posielame to e-mailom. Nepomýliť sa, nakoľko SMS-ky nám nebudú fungovať, musíme to nechať poslať e-mailom a e-mail posielame na užívateľa bulk SMS. Čiže keď sa opäť na to pozrieme od začiatku, ideme poslať notifikáciu oheň, ktorú sme si ako poslednú teda pripravili, ktorá nám znie, že vzniká oheň v kuchyni. Ideme to poslať e-mailom, nakoľko, nakoľko Bulk SMS nám mení e-mail na sms -ky. a ideme to poslať užívateľovi Bulk SMS, ktorého e-mail je naše telefónne číslo zavináč SMS.net, čiže to pôjde priamo do toho Bulk SMS, do, do ich ako ke, na tú stránku. Dám to uložiť. Dobre. A teraz sa pozriem na to, ako, ako, táto notifikácia príde a ako bude fungovať. Takže máme tu mobil, no vlastne ktorého číslo je to číslo, ktoré sme si tam zadali. A máme tu senzor dverí, ktorý sme si nastavili, že keď sa otvorí, tak nám príde notifikácia. Ja otvorím tento senzor. A po pár sekundách, treba na to trošku počkať, by nám mala prísť SMS-ka. Dobre, sms už prišla, môžeme sa pozrieť na jej znenie. Vidím. Vidíme tu bulg SMS. A vidíme SMS-ku, pozor, vzniká požiar. Takže všetko prebehlo v poriadku. A môžeme začať toto, toto riešenie používať na, na čokoľvek, na čo potrebujeme. V podstate takým základným využitím tohto, tohto, týchto notifikácií by mohlo ostať práve... Základné informovanie o tom, že niečo, že niečo sa v našom dome deje. Avšak neodporúčam to používať na, na nejaký základný alebo na nejaký úplný alarm, nakoľko celé toto posielanie SMS je samozrejme založené na tom, že ten e-mail z nášho home centra sa dostane do to, na túto stránku Book SMS. V prípade, že nám v dome vypadne internet, tak ten e-mail logicky nemôže byť odoslaný a tým pádom BULG SMS nemôže doručiť SMS-ku. E, preto, preto, ako hovorím, je dobre používať to iba na notifikácie, ako je napríklad, že nám e, uniká voda pod linkou, že nám, e, ja neviem, že, že, sme zabudli zavrieť garažovú bránu a podobné veci. Nakoľko tieto, tieto ako keby tieto situácie nemajú priamy vplyv na to, že, alebo nemajú nejakým spôsobom, vedľajší účinok to, že je vypadnutá elektrina alebo že je odpojený internet. Tá voda nám uniká, ako bežne, keď sa to ide stať, tak sa to stane bez toho, aby, aby to malo čokoľvek spoločné s elektrikou. Um, takže takýmto spôsobom sa nám podarilo obísť to, že Fibaro samotné SMS správy SMS nepodporuje. Ja by som sa chcel poďakovať spoločnosti Bulk SMS za poskytnutie kreditu na testovaciu prevádzku a môžem, môžem len odporúčať, nakoľko uh, tento, tento systém skutočne funguje a, a teda dá sa veľmi dobre používať. Viac informácií o tom, uh, ako, ako tieto veci nastaviť a ako používať systém Fibaro, nájdete na www.homesystem.sk Ďakujem za pozornosť.